V piatok 29. septembra sa v Novohradskej knižnici v Lučenci konal už 3. ročník podujatia s názvom Noc v knižnici. Jeho súčasťou bola aj beseda so známou herečkou Vicou Kerekeš. Nosným podujatím v Noci knižnici bola beseda s Vicou Kerekeš. Trošku sme si sľubovali od nej zvýšiť návštevnosť. Je rodačka z Filiakova, takže je nám to také bližšie a tešíme sa veľkej účasti. Dúfam, že všetci naozaj sú spokojní. Som práve veľmi dojatá z toho, že toľky prišli, že ja som ozaj nečakala. Ešte som tu nemala žiadnu diskusiu. Mala som presne, že trošku aj možno aj trému, lebo to je pre mňa vždy oveľa väčšia aj akože úloha, že to je moja rodná krajina. To je niečo iné, ako keď niekde že do sveta, dobre, nejak to už bude. Ale tu mám pocit, že chcem byť prítomná so všetkým, čo mám a sústrediť sa na tých ľudí, ktorí sú tu a ktorí tu žijú. Posledný filmový projekt herečky Vici Kerekeš s názvom Slúžka mal v slovenských kinách premiéru vo februári tohto roka. Momentálne sa herečka naplno venuje najmä divadelnému umeniu. Ja som dlhé roky nerobila divadlo a znovu sa to vrátilo do môjho života. Hrám aj v Maďarsku na Slovensku. V Slovenskom národnom divadle hráme Hriech, jej pastorkyňa a to moje obľúbené predstavenie. Takže bola by som veľmi rada, keby ste prišli tam, lebo veľmi odporúčam to predstavenie. Je to nádherné, emotívne predstavenie. Ale aj do Budapešti by som raz rada pozvala, lebo to je zase o závislostiach a to je naše nové predstavenie. A veľmi pravdivé, veľmi kruté a veľmi dôležité predstavenie. Takže teraz venujem svoj život a svoj čas práve k divadlu. Spýtali sme sa aj to, čo je pre ňu zdrojom jej pozitívnej nálady. Teraz, ako tu dávame rozhovor, tak prišiel ku mne môj krstný syn a asi aj vďaka nemu sa cítim tak, ako sa cítim, lebo on mi dodáva toľko lásky a radosti do života, že sa nemôžem neusmievať. Takže asi to, že sa sústredím na tých ľudí, ktorých milujem a to mi presne akože dodáva tú silu a radosť v živote. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.